Média skutočne v tom regióne majú veľkú silu. No a presne tak, keď som nespokojná s prácou niekoho, alebo niektorý z našich čitateľov bol s niečím nespokojný a vedel, že my sa tým budeme zaoberať, tak nás jednoducho oslovil. No a takto nás oslovil naposledy jeden čitateľ, ktorý, viete, že ani dokonca neviem, čo ho tak rozčartilo. Napísal dosť taký tvrdý článok o praktikách katolíckych kňazov na Spiši. A bol to jeden pejoratívny výraz použitý, ale ináč ten článok bol komplet pravdivý. Proste oni sa tak chovajú. No lenže, len čo to vyšlo, tak v podstate reakcie išli veriacich, ktorí zastávali tých katolíckych kňazov, ale aj reakcie ľudí, ktorí dávali za pravdu, že naozaj je to tak, veriacich ľudí. Ale boli aj ľudia, ktorí bez vyznania, alebo možno iných vierovyznaní, nikto nám nepíše do mailu, či je takého alebo onakého, ktorí teda naozaj povedali, konštatovali, je to pravda, toto sa deje, takže naozaj to už je neúnosné. No tak ja som zverejnila hneď po tom jednom článok, ktorý som presvedčená, že bol napísaný v Banskej Bystrici, že pán Kovačík ho písal, ale poslali nám ho pod nejakým menom ženy cez mail. Ja bez problémov zverejním všetko. Potom prišiel ďalší, tam už bol pán podpísaný, nejaký pán zo Spišskej Belej. Tak zverejnila som aj ten, no ale keďže v tom prvom nás obvinili noviny, že sme porušili etiku, že sme zasiahli do osobnosti farárov a neviem čo všetkého, no tak som napísala článok ja. No a tam som vysvetlila, že keď je niekto štátny úradník, platený z daní všetkých občanov, tak ten občan má právo, hádam sa aspoň vyjadriť k tomu, že čo katolícki kňazi robia. No a potom som tam poukázala na to, že naozaj by bola najlepšia edukácia od štátu a potom by bol pokoj, lebo žili by si zo svojich peňazí a ľudí bez vyznania alebo iných vierovyznaní by vôbec nezaujímalo, čo oni tam robia. Lebo ja tiež zastávam názor, že keď som veriaci, a ja si hlboko vážim veriacich, ktorí žijú podľa toho, v čo veria, som veriaci, tak skutočne budem sa nejak venovať tomu svojmu duševnu. Ale nebudem presviečať kohosi a vstupovať mu dennodenne do života, ovplyvňovať jeho život, lebo ty musíš byť taký, jak som ja. Proste oni sú tak intolerantní, títo veriaci, že človek už prestáva byť ochotný akceptovať a počúvať ich, o čom to je. No a to, čo sa vlastne v poslednej dobe deje na celom Slovensku, na Spiši je to na druhu. Lebo sú regióny, kde naozaj je to veľmi silné. V zápäti na to prišlo normálny príkaz mailom od predsedu predstavenstva primátora mesta Spišská Belá, že mi zakazuje uverejniť akýkoľvek ďalší príspevok v diskuzii o práci katolíckych kňazov. Stopol komplet všetko, potom zvolal predstavenstvo, lámal ich, jak som sa dozvedela neskôr, ostatných primátorov a starostov, lámal ich, tvrdo ich lámal skoro mesiac, no a potom ma odvolali na členskej schôdzi. Kolegovia aj hovorili, že ak si to nie je fér, že predsa je 21. storočie a máme tu slobodu tlače, ale ak si nikto ich nepočúval. Proste ich ani nezaujímalo, že či je to pravda, alebo nie je to pravda, to, čo v tom článku bolo napísané. Oni a priori zastavili všetko, lebo o katolíckych kňazoch sa nebude diskutovať. Lebo oni potom uverejnili predstavenstvo, v ktorom som bola aj ja, uverejnili ospravedlnenie čitateľom a dotknutým, kde všetko zvalili, alebo povedali, napísali tam, že šéfredaktorka zverejnila to, čo nemala. Čiže obvinili mňa, že nakoniec ja som nejaký vyvrhel, ktorý porušil zákon, alebo sa čohosi dopustil. No tak kvôli tomuto výroku som ich vlastne žalovala.
Viete čo, ja vítam celkom takú iniciatívu, pretože oni vlastne tým nikoho neznásilňujú. Oni nehovoria, že nesmú. Oni hovoria teda, že nie je to etické, nie je to dobré ani pre zdravie ženy. Ale na druhej strane si myslím, že keď tá žena nemá iné východisko a žiadna žena sa k tomu nejak nebude hrnúť na interrupciu, ale keď si zváži, že je schopná vychovať to dieťa, nie je schopná, tak ja hovorím radšej tú interrupciu, ako ho má vyhodiť vonokon 9-dňové dieťatko, nie? Teraz čo sa stalo. Takže podľa môjho názoru nechajme to aj na tú ženu. Oni sú a priori proti všetkému, čo je ľudské, ale podľa môjho názoru, keď tu máme demokratický štát, keď sú tu určité zákony, tak prosím, rešpektujme tie zákony. A nechajme to na posúdenie, či už manželov, pretože nie iba žena sama sa rozhodne, že ide na interrupciu. Keď je manžel nezamestnaný, ona nezamestnaná, doma 3 deti, aj ten manžel musí povedať áno alebo nie. Nehovorme len o tom, žena sama sa rozhodne. Nie, nerozhoduje sa iba žena sama. No a cirkev hovorí, oni nech si to riešia v kostoloch. Ja keď som veriaca, ja predsa nepôjdem na interrupciu. Tak na čo im to majú vtlkať do tých hlav? Veď to oni musia vedieť, v čo veria, o čom sú presvedčení. Takže ja tomu naozaj nerozumiem. Takisto ako nerozumiem, prečo ja ako človek bez vyznania má riešiť svedomie nejakého veriaceho. Dnes, 21. storočie. Veď prosím, ty môžeš byť gynekolog, ale máš alternatívu. Choď robiť do nejakého cirkevného zdravotníckeho zariadenia, urob si svoju vlastnú ambulanciu, gynekologickú, súkromnú. A keď povieš tej pacientke, že ty máš výhrady, tak za tebou nepôjde. Ale nerozumiem, prečo znasilňujú verejné nemocnice, ktorým zo zákona táto povinnosť vyplýva, že tie interrupcie majú urobiť. A oni sa tu pretrčajú, že to sú, oni jediní sú tí ľudia so svedomím. A tí, ktorí to robia, oni nemajú svedomie. Ja skôr poviem, že títo lekári sú leniví a svoju robotu, za ktorú sú platení, nehajú robiť kolegov. Žiadne médium nemôže byť úplne slobodné. Pretože aj ja, keď poviem, že urobím si svoje noviny, tie noviny budem si platiť z toho, čo si sama zarobím. Ale ja si môžem zarobiť iba cez inzerciu. No a keď pôjdem kriticky, budem hovoriť o svojom inzerentovi, tak mi nedá tie peniaze. Čiže ten kompromis tam musí urobiť každý. Jednoducho nadstranická žurnalistika neexistuje, alebo nezávislá. Ale na druhej strane skutočne by nemali byť tie médiá závislé od politiky a politikov. A na Slovensku je to tak, že keď vyšla kniha, jak sa to volalo, tí lovci, vo Svorke. Som si to prečítala, to je úplná hrúza, alebo je to čistá pravda. Takto sa chovajú naši novinári. Ale myslím si, že je to práve tou neprofesionalitou a tým, čo chcú. Lebo oni už nedávajú do tých novín to, čo hovoria ľudia, ale čo oni hovoria. A viete čo? Toto je veľmi ťažká téma, novinárčina ako taká, pretože kedysi dávno sme tu mali jednu fakultu žurnalistiky na Slovensku, kde boli špičkoví odborníci, kde boli naozaj ľudia, ktorí to rozumeli a ktorí nás niečo naučili. Dnes sa pozriete po Slovensku, hádam, v každom meste už máme masmediálne fakulty, ale úroveň tých fakult je podľa mňa ubohá. No a potom sa pýtam, je tu vôbec spoločenská objednávka na vysokoškolsky vzdelaného žurnalistu? Lebo mne už to prípada tak, že čím menej ten človek v žurnalistike vie, tak je lepší redaktor. Takže asi tak to vidím. Čiže jednoznačne hovorím, mal by sa aj zredukovať počet fakult, ktoré sa budú venovať žurnalistike a hlavne mali by sa fakt zamyslieť pani profesori nad kvalitou.